Je to švajčiarsky reper Nemo, spieval o tom, čo prežíva nebinárny človek. Mnohých to pobúrilo. Toto je v podstate kontroverzná téma všade vo svete, v každej krajine aj u nás. Čím je to, že práve táto skladba Juraj a táto téma autor vyhrali? Ono je to veľmi zaujímavé, pretože tu došlo k veľkému rozkolu medzi názorom poroty a medzi názorom divákov. Pretože u divákov Švajčiari skončili celkovo na 5. mieste. V podstate tuším, len v jednej jedinej krajine sa v hlasovaní divákov dostala táto skladba na 1. miesto. Naopak najviac hlasov divákov mal Izrael. Ale jednoznačne vyhrala táto skladba u porôd. Ale podotýkam u porôd 36 krajín, teda 37. To bol ten Rest of the World. Čiže evidentne tie poroty, to znamená ľudia, ktorí, dajme tomu, sa už zrejme venujú tej hudbe profesionálne, našli v tej skladbe niečo, čo jej dáva ten kredit, že má šancu prežiť. A nemyslím si, že to bolo o tom, že spieval, že je nebinárna osoba. Osobne si myslím, že... Téma kontroverznosti podľa teba vôbec nevplývala na to? Ale vplývala, ale nebolo podľa mňa rozhodujúce, pretože ak táto skladba zabodovala u porôd v krajinách, ktoré sú naozaj úplne inak, by som povedal, kultúrne nastavené, ako dajme tomu nazveme to západná Európa, tak muselo byť v tej pesničke niečo, okrem tej kontroverznosti, čo ich tých ľudí zaujalo. Čiže nie je to o tom, že keď budem kontroverzný a budem robiť tie najväčšie nepristojnosti na scéne, vtedy vyhrám. Nie je to tak. A dôkazom toho sme aj my dvaja, lebo pravím, ja som tie pesničky počul len ako audio. A boli dve, ktoré ma zaujali, Chorvátsko a Švajčiarsko. Bez toho, aby som videl ten videoklip, ten som si pozrel dodatočne a to mi už len potvrdilo o tom, že áno, ešte k tomu pridali tú čerešničku na tú tortu, že ešte aj vizuálne to bolo tak, že sa to nedalo jednoducho prehliadnúť. Plus k tomu všetky tie výstupy, ktoré, ale to už beriem ako také v úvodzovkách black PR, že on tam nechcel byť so švajčiarskou vlajkou, ale s vlajkou nebinárnych osôb a podobné veci. Ale to už si myslím, že to nebolo to rozhodujúce, prečo Švajčiari vyhrali.